Moja rebélia spočíva v tom, že nemám rada, keď ma niekto do niečoho núti a vtedy just robím opak, ale hlavne nemám rada skore vstávanie. I just turned 64. Moja kolekcia je také vyjadrenie rebelie, nie takej prvoplánovej, ale skôr takej v tom hľadaní toho svojho výrazu a taký postupný vývoj, ktorý už možno potom ani nie je rebelie, ale už ako vlastný názor na život a na svet. And get me a steak. No, never. Móda pre mňa osobne znamená ráno vstať, postaviť sa pred skriňu a porozmýšľať tak, ako mám dnes náladu a v čom mi asi bude tak fajn. Áno, vyhodila som zvony, zvony som vyhodila. A green suit with blue socks or jeans. Na dnešnej móde ma vytačajú také tie pipenky proste, ktoré sú nejak ako paušálne poobliekané, hej, a nejak nemajú vlastný názor na to, čo by im možno pristalo a čo by chceli mať na sebe.